Veľké lovce nájdeme v okrese Nové Zámky, len 8 kilometrov od termálneho kúpaliska Podhajska. Do katastra obce patrí napríklad aj zrúcanina paulínskeho kláštora Mária Čalát. Vo Veľkých Lovciach žije veľmi aktívna komunita obyvateľov, ktorí uchovávajú ľudové tradície. Dokumentujú to aj kultúrne podujatie vo fašiangovom období. Nadväzujú na tradície a zvyky vlastne našich predkov, kedy fašiangové sprievody naozaj spájali celú obec, všetkých ľudí, či už tých zámočnejších, bohatších, alebo ľudí jednoduchších. A Veľké Lovce sú naozaj príkladom miestneho odboru, kde funguje veľmi dobre, aktívne, ale hlavne tak susedsky a ľudsky. Jednak rímskokatolícka cirkev, jednak reformovaná cirkev, menšina maďarská so Slovakmi a ľudia sú tu veľmi, veľmi súdržní a cítiť to aj z týchto podujatí. Miestny odbor Matice Slovenskej vo Veľkých Lovciach si minulý rok pripomenul 70. výročie svojho vzniku, ale nedávno tam napríklad pripravili aj fašiangový sprievod. Veľké Lovce z hľadiska národného vývoja a regionálnej kultúry a hlavne aj tej matičnej si myslím, že sú takým vzorom aj pre ostatné miestne odbory. Máme ich 490, ale tá činnosť, ktorá je v tejto obci, je mnohovrstvová a dedí sa z generácie na generáciu. Isto môžeme tvoriť veľké dejiny, ale na to, aby sme mali významné národné osobnosti, musíme mať aj tú širšiu základňu národného hnutia, tradícií, ale aj ľudovej slovesnosti či folklórneho umenia. Dúfajme, že sa aj s podporou Stredia Matice Slovenskej udrží aj v ďalších 10 ročiach, lebo si myslím, že to všetko tvorí súčasť našej väčšej národnej mozaiky. Miestny odbor Matice Slovenskej vo Veľkých Lovciach má 88 členov, dokonca jedna z členiek je aj držiteľkou Zlatej ceny Matice a miestny odbor Matice Slovenskej dostal k minuloročnému jubileu aj bronzovú medailu. Múzeum patrí pod Maticu a 3 folklórne súbory. Sú to deti, je to folklórny súbor Fialka, potom je to folklórny súbor Radosť a folklórny súbor Loťanská dolina. Spolu máme momentálne 61 členov v týchto súboroch. Činnosť Matice je najviac zameraná na tento folklór. Občas robíme aj také akcie aj zo školou, teda recitačnú nejakú akciu, že deti recitujú a odmeníme ich knihami. Spolupracujeme veľmi s obcou, lebo obec nás podporuje, bez toho by to nešlo. Dom ľudového bývania i mnohé kultúrne podujatia, najmä tie folklórne, síce zastrešuje miestny odbor Matice Slovenskej, no všetky aktivity podporuje aj tamojšia samospráva. Ja som veľmi rád, že ľudia vo Veľkých Lovciach sú veľmi iniciatívni, vychádzajú to už v podstate z organizácie Matice Slovenskej, ktorá u nás združuje 3 folklórne súbory a to je ten základ týchto kultúrneho programu aj tých tradícií, ktoré sú u nás. Rozhodli sme sa tak preto, že aby sme pre tie mladšie generácie samozrejme zachovali tieto tradície, ale aby videli, ako sa voľakedy u nás žilo, ako sa voľakedy u nás zabávalo, že to neboli len rôzne diskotéky, ale boli to veselice tak, ako teraz si možno, že aj užijeme na fašiangy. Tento rok, koncom augusta, už po 9. krát pripravia v Dome ľudového bývania folklórne slávnosti. A práve Dom ľudového bývania je súčasťou viacerých kultúrnych podujatí vo Veľkých Lovciach. Keď som sa púšťal do tejto renovácii tohto ľudového domu, tak som sa rozhodol, že to bude robiť v štýle v druhej polovici 19. storočia, čo sa mi aj celkovo podarilo. Keď to začneme odpredu, je tu sedlová strecha, obytá s deskáma, je tam symbol kresťanstva, kríž, malá podlomená. V murovanej časti je Nika, 7-bolestná panna Mária, patronka nášho Slovenska. Táto časť je zrenovovaná v štýli druhej polovici 19. storočia. Ďalšia časť je zrenovovaná v medzivojnovom období. Proste som chcel poukázať na vývoj ľudovej architektúry, jak interiéru, tak exteriéru. Zašli sme aj do miestneho múzea, ktoré dokumentuje dejiny bývania, ale predstavuje aj listinné materiály, ktoré sa zachovali z minulosti obce. A tiež tam nájdeme aj výstavu poľnohospodárskeho náradia obyvateľov. Bolo by to dobre zachovať, pretože aby v skutočnosti aj naša mladá generácia vedela, že ako žili tí rodičia. Žili v skromných podmienkách, ale vedeli si zabezpečiť všetko, napríklad drevené náradie, aj strava, ktorá bola to, čo si dopestovali.